tento deň, aby sme spolu oslavili jeden z najkrajších dní v živote našich mladých manželov Nikoly a Davida. Deň, keď vstúpili do stavu manželského. V tento deň ste spojili dva svety, dva životy, dve rodiny, dve dediny. Z tohto vznikol váš jeden spoločný svet, bude to kombináciou tohoto všetkého. Už to nebude len ja a ty, ale my. Pamätám si presne, keď sa tento príbeh začal písať. Ako by to bolo včera, čo?